No ale píšu dva hrbole 5 km. Mhm. No tak... No. No. Už sme tam. No. Ježi. Zatiaľ. Treba si už len domyslieť. Spomenúť. Nemusím ísť za štvorku, aj keď sa dá. To je normálne skoro na tvoj prúdovku. Mohli to širšie ešte spraviť až potom. Aha, ešte aj tuto. No, dosť vygrcali asfaltu, aj vysoké je, no. Vidíš. Ani obrubník nevidno, ale asi zarástli. Tam si zabudli tie one hrbáre, len zobrať. Takže prvý strom padol. Možno je to odtedy, ako začali robiť. Dariť. Iný zázrak. No neviem, za toto si zaslúžil Unter môj obdiv. Ale veď nie svoje mi. Ale veď ja viem. Alebo ten, kto to inicioval, si zaslúži. Tak určite aj Andrea hlasovala za. Určite. Teraz to má do Bystrice, možno aj tá je to chodí z Kokavy, môže, nie? Nie, z Poltára. No z Poltára kade? Len tady to Andrea je. Chodí z Poltára. No tak spolu, no dobre, ale z kade? Hlavnou? Nie. Kde sa Poltár napája na hlavnú? Poltár, no tam od Kalinova, naproti Tomášovciam. No a sme na Amfíku. No. Aha, vidíš, obrubník je nižšie. Tam možno ešte no, budú robiť. To už nanosili, aha, saj rajt. No. A to vyzeralo ako Andrea. A to na výbor, jak to prišiel. Hrybári. Určite. No má kde zastať. No, som ti povedala, treba prísť tak, aby sa mohla vojsť do hory. Teraz je to na zabitie mokré, ale... Ježiš. Krása. Ale aj pekne to pôsobí, aj tie stromy dookola. Tichá cesta. Tichá. Úžas. Umytá, krásna. Áno, Bože. To vie, či si to naozaj... Skoro stovku si meriam. Cenia ľudia. No. Tu už nemusíš rýchlosť. Úžasná. Ako také telce. Bíčok. Mú. Chudák, muchy mu obletujú ksicht. Ale keď tam zajde, tak ho kto vie, kto bude hľadať. No tak z Lovinobane je 4 minúty 30 zatiaľ. Nahrávka. 5 minút. No, to bude. Asi v dedine. No. A ešte aj toto vyasfaltovali. Nebol? Nebol. Tak možno Jožko priplatil. No isté. Aj smerom do cintorína čisto. 100. No. Takže. 5 minút. No to
toto keby starka chcela vidieť, tak ju môžeš previesť, keď bude aj v teplákoch. No veď jasné. Nepozreli sme, či je v Lovinom ani taká zmrzka otvorená. Toto je už horšie. Ale aj tu tento potok, to bolo vždy na zabitie. Vidíš, aké stromiska sú narastené. Nadchádzaš s tým Volvom.